Aby sme sa o tom dozvedeli viac, tak zase poprosím Julianu, aby prečítala úryvok teda z poviedky Internationals. Pri stene v kuchyni sa vytvoril zástup prázdnych vínových fľaš. Alica to zobrala ako výstrahu a povedala si, že je najvyšší čas vystrčiť pety z bytu. Aj pyrozmány sa prestal skrývať v depozite Národnej galérie a zaplnil celé dve podlažia výstavných sieni. Vybrala sa tam. Na jeho obrazoch tiež všetci popíjali, ale vo väčšej spoločnosti a mali krajšie baranice ako Alica. Huňaté gruzínske papaky. V pozadí za hodovníkmi sa vlnili pasienky a kopce a na nich oslíky, dobytok a kone. Exotickejším zvieratám, žirafe, slonom a polárnej medvedici s mláďatami, venoval maliar samostatné portréty. Osobitým námetom bola herečka Margarita. Biele šaty a kyticu, ktorú zrejme dostala po predstavení, vyvažovala dvojitá briadka a výrazné čierne, takmer zrastené obočie. Pyrosmány bol údajne do živej Margarity zalúbený. Alica pred týmto obrazom postála dlhšie. Bol dôkazom, že sa stávajú aj nepravdepodobné veci. Na Internations si našla správu od používateľa Frank Justin. Pomyslela si, že to bude nejaký americký zakladateľ castingových agentúr na Kaukaze, ale fotka zobrazovala nenápadného okuliarnatého Ázijca. Za miesto pôvodu označil provinciu Chepei z okolia Pekingu. Bodku mal umiestnenú len v Gruzínsku, v meste Kutaisi, na stredozápadne krajiny. Napísal, že je veľmi pracovne vyťažený, preto nemôže prísť do Tbilisi. Ale ak by ona prišla do Kutaisi, bude rád. Prišla by? Maybe next weekend would be proper? Zamyslela sa nad touto rýchlou ponukou. Len či to nie je nejaká pasca? Ale fotky na profile dosvedčovali, čo písal. Záľubu vo vytrvalostnom behu ilustroval záber, na ktorom dobiehal do cieľovej rovinky akéhosi veľkého maratónu. Červenou fixkou hrdo zakrúžkoval poradové číslo 103 vo výslednej tabulke. Vedľa stálo miniatúrnym písmom jeho čínske meno, ale nechcela ho s tým konfrontovať. Napísal, že pracuje pre firmu, ktorá zariaďuje nábytkom hotely na Kaukaze. Na ďalších asi 15 fotkách našla hotelové izby v momente, keď do nich ukladali nábytok. Skrine, stoly, postele a len ako ich nenápadné doplnky rozmazané fragmenty tváre Franka Justina. Kutaisi, druhé najväčšie mesto Gruzínska, je od Tbilisi vzdialené 184 kilometrov. Má bohaté kultúrne dedičstvo a v súčasnosti v ňom sídli parlament. Kedysi bolo centrom starovekej ríše, Bájnej Kolchidy. Bývala v ňom Medea, dcéra tamojšieho veľmi bohatého kráľa. Náleziská zlata pritiahli do Kolchidy slávnych argonautov. Do jedného z nich sa Medea zalúbila a pomohla mu dostať sa k zlatému rúnu. Keď jej bol Jason neskôr neverný, zabila z pomsty ich dve deti a emigrovala tak do gréckej mytológie. Alica sa rozhodla, že pôjde. Good decision, potešil sa. Looking forward to see you. Poslal jej zoznam 5 hotelov, ktoré jeho firma zariadovala nábytkom. Osobne jej dáva do pozornosti najmä 3, kde má vďaka nemu nárok na 10% zľavu. Bagrati Hotel, Argo Palace, Hotel Európa. Argo Palace ako jediný ponúkal izbu pre jednu osobu bez príplatku. Všade inde musel solo cestovateľ čiastočne doplácať za svojho neexistujúceho partnera. Odoslala rezerváciu. Rýchlo ju potvrdili. Veľmi sa tešia na jej príchod. Na stanicu Didup prišla našťastie mierne v predstihu. Od Rumunky už vedela, že existuje čosi ako Georgian Maybe Time. Nič sa nezačína v oficiálnom alebo dohodnutom čase.
autobus sa nepohol z miesta o 11, ako bolo uvedené v cestovnom rozpise, ale o 15 minút skôr, keď boli všetky miesta obsadené. Ďalší odchádzal až na druhý deň. Za stieračmi stekala hustá voda. Šofér fajčil a hlučne komentoval dianie na ceste. Malá telka v prednom rohu autobusu bola stíšená. Gruzínsky vyzerajúci herci v nejakej telenovele expresívne otvárali ústa a razantne gestikulovali. Šofér s nimi asi nechcel súperiť. Pred Alicou sedela mladá žena s uplakaným dieťaťom. Cestujúci si batola spontánne podávali a snažili sa ho utíšiť. Najmä staršie ženy si cenili, keď im na kolená posadili cudzie dieťa. Chceli sa asi podobať bohorodičkám, ktoré sa hompálali nad hlavou každého šoféra. Keď prechádzali okolo kostolov, všetci sa prežehnávali. Alica radšej otočila tvár k oknu a pozorovala dážď. Netušila, kde sa nachádzajú.